Všetci nadávajú, aký sme na Slovensku chudobní. Svet nám ale jednu dôležitú vec závidí. Volá sa to Giniho koeficient. Tento ukazovateľ odhaľuje tvrdú realitu. Udáva priepasť medzi bohatými a bežnými ľuďmi. V takom USA sú tieto nožnice devastačne roztvorené. My na Slovensku patríme k svetovej špičke v rovnosti. Roky silnej sociálnej demokracie tu urobili svoje. Kritici hneď povedia: jasné, Dominik, síce tu nemáme nerovnosť, ale to len preto, lebo sme tu všetci rovnako chudobní. Omyl. Slovensko je jedna z najvyspelejších krajín sveta. Ako je to možné? V ekonomike používame pojem hrubý domáci produkt v parite kúpnej sily. Nie je to nič zložité. Tento prepočet meria naše vyprodukované bohatstvo v reálnych slovenských cenách. Keď takto prepočítame náš výkon, Slovensko patrí do top 50 najvyspelejších štátov sveta. Z 200. Nalejme si čistého vína. V rámci Európy máme ekonomicky čo dobiehať. Ale prestaňme sa tváriť, že sme krajina tretieho sveta. Držíme si globálny štandard. Z bežných ľudí pritom nerobíme lacnú pracovnú silu pre elitu ako v Amerike. Na extrémnych rozdieloch sa zdravý štát budovať nedá.